Takže vlastně u nového videa dneska to je z Minecraftu. Nebudeme hrát iba taký klasický Minecraft, budeme hrať Wipeout mapu. Wipeout, budem to mať zapnuté na stopky. Teda stopky idú zle. Ja to ešte môžem stopnúť. Takže to restart time. Všetko to ide dobre, hrám to na verzii 1.7.2, protože na 8 za poprvé laguje. A za podruhé nefungujú tam tie nejaké veci. Neprehľadajte tú mapu na staršej verzii, ináč vám nepojú tam tie chujoviny, takže tak. No, tu budem berať na mojom čase, čo mám na tablete. Časovač, že ja to takto otvorím. A až poviem štart, tak skrátka vyrazím a zapnem aj čas. Tak počkajte, ja si to iba pripravím na tablet. Čakajte, tu čo mám pozerané už. Stopky musím nájsť. Tak počkajte. Chvíľočku mi to zabere. Ty vole, to som že mal som si to asi nájsť čo, ešte predtým, že som začal natáčať. Vlastne to môžeme sa ísť, či to sa obchod a môžem si to nájsť takto stopky a časovať, či už to tu mám, lebo som to včera hľadal. Otvoriť. No, a keď poviem štart, tak idem. A počkajte, časový time. Set 0. Jo, vlastne mám, počkajte, ja zapnem Blanku. Myslím, 0, ak sa to laguje, tak sorry, mám tu 30 fps. Počkajte, to trošku nastavím tie čanky. No, takže 3. Počkajte, ja to ešte peko preletím. By som to všetko dobre načítalo. By som videl krásne, čo všetko čaká. Je to v podstate Wipeout mapa, ok, takže si tam game mode 0. Game mode 0. A môžem to mal ešte skúsiť v komentároch prebenúť, ak ste mali vy čas. Poprvé to natočiť, takže počkajte, ešte sa žerem. Všetko nás bude vtržovať. Takže 3, 2, 1, štart. Takže už idem, už som zapol aj stopky. Už dávnejšie trošku. Vidíte Skype, ja to nesere. Dobre začiatok. Ja som to včera hral s kamarátom, takže s košom. Natáčame, ako viete, čo robí Minecraft. Tak a hop. Keď ja mám to taký bug. Tak mi to rozdelali, takže bohužiaľ som tu padol. Teď máme dobrý čas, máme zadne dobrý čas. Tak je to slávne. Toto, nesmieme ísť hlavne po tomto rohu. To je podvádzanie, podvod. Kurňa, to ma spomaluje dosť. Veľké gule. Dobre. Prepáčte, že nekomentujem, ale sústredím sa dosť aj na toto, aby sme mali čo najlepší čas, aby som ja mal čo najlepší čas. To ešte skúšať doma. A dobre zatiaľ. Dobre. Stop. Minúta 23. Mám minútu 23. Ešte, dobre, počkajte. Game mode 0. Že, čo je problém? Jednotka. Toto je také kratšie video. Ok, pozrieme sa. Mám minútu 24 a aký je rekord? To je zmenový rekord. To si zaslúžil, ešte som to trošku skôršie stlačil. Akože prišiel, že som to poriadne, ale tam minúta 24, baby. Tak, že dali sme nový X-score, super. Počkajte, tu tak givnem si. Nový rekord by Gultamát. Minúta 24,1. Takto. Tak som mal presný čas. OK, tak ešte je kontrolovací panel, engine room. A niečo dôvod bude v popise videa. Tak vidíte, boxovací zeď, kamenný. Ak to na to teda nezabudnem, dúfam, že to tam dám. Ešte to chcem dneska vyrendrovať a potom to dať. Tak ešte vidíte nejaké chujoviny, mali by som to mal napis full, takže ja to hneď vyhodím. Keď vidíte, ako to je. V podstate mám dobré FPS-ka 30, no. Taká klasická FPS-ka.
No, tak vidíte aspoň, že ako to funguje, no. Takže všetky sme dali, v podstate všetko, dúfam. Všetko ide, no, všetko ide, vidíte. Ešte tunak je nejaký záchod, čo som tu našiel na lôžtu, to som skrátka sedel z lôžta, pretože som to inde nevedel nájsť. Je to ten Wipeout, ktorý chcem ešte, viem, že sú aj iné verzie. Ak v podstate než Wipeout, tak to je taká súťaž, kde sa celé. To je skrátka ako moderátorské, by som povedal, no. Skôr, shit. Alebo ja by som to mohol hneď givenúť. No, ja to v podstate dám na úlož to, aby ste mali download a mali by ste tu môj rekord. Takže tak. OK, no. Ja už to uložím, bože. Takže ak sa vám toto video páčilo, nesmiete tomuto videu dať samozrejme like, koment, odber, ja sa vám teším ďalšie videjka. Čau čau. Haha, čau.